Prvýkrát si sa stala mamou v roku 85 na konci mája. A odtedy si tá osoba, ktorá našu rodinu už navždy spája. Poďme pekne postupne, ako sa to stalo, aby sa ti pomenovanie mama dalo. Lojzik bol prvý syn, ktorým si sa píšila, s hrdosťou si ho mestom v kočíku vozila. Druhá v rade bola Kristínka, krásna, utešená modróka blondínka. Treťou bola Anička, vlasy samá kučierka, no ešte neuzatvorila konečnému počtu detí dvierka. Na svet prišlo ešte jedno potešenie a tým bol malý Eriček, ktorý zaplnil posledný kúsok pucličiek. Si mamička s dobrým srdiečkom, v ktorom denne nosíš svoje deti. Zaslúžila by si za to minimálne každý deň kvety. V nedeľu za rodinu modlitbičku v kostole hodíš. O zdravie a šťastie pre nás všetkých prosíš. Keď treba niečo vybaviť, tak vždy ideš a riešiš. Ak nemáš odvoz, aj zo stopnutia sa tešíš. Všetci sa radi zasmejeme na tvojich breptoch, backy to sa občas prejaví aj na tvojich deťoch. Záchvaty smiechu a pustené holubičky, to je tvoje najlepšie, keď to môžeme zažiť naraz oboje. Radi si s tebou sadáme ku jednému stolu a trávime čas ako rodina spolu. Keď sa niečo oslavuje, vždy si sadneš z kraja, aby si nám z kuchyne priniesla svoje kúsky raja. Prejeme ti krásny deň, Matiek, mamička, a ľúbime ťa.